Moje povolanie je fotograf, profesionálny, venujem sa predovšetkým fotografovaniu športu. Prvé pocity boli wow. Hej, výborné, zvykám si na ne, troška to trvá, ale myslím, že mi teda ako hodne pomôžu a v budúcnosti pri mojej práci a profesii, že zase ma posunú ďalej. Naozaj problém vyrobiť takéto dioptrie, kde som sa obrátil v mnohých optikách, proste tomu nechceli veriť, ale vidíte, dá sa vyrobiť, dá sa s tým plnohodnotne žiť. Predovšetkým tieto okuliare používam na diaľku a proste troška to trvá samozrejme, keď si na ne zvyknem, ale verím, že proste to bude a budem ich môcť ako teda plnohodnotne používať. Chcel by som poďakovať týmu Laboratória pre špeciálne šošovky firmy Esilo, ktorí mi vyrobili tieto lentikulárne sklá a popriadím mnoho spokojných zákazníkov a ako som ja.